Astrologické symboly Marsu a Venuše neslúžia len na označenie pohlaví alebo ako znaky planét, ale nesú hlbokú symboliku. Ak si však chceme vysvetliť túto symboliku, musíme sa najprv pozrieť na to, čo je v týchto symboloch rovnaké. A áno, je to kruh. Tento kruh tu nie je náhodou, totižto v každom jednom astrologickom symboli nachádzame kruh. Prečo? Môžeme to vidieť napríklad tu, pri symbole slnka, kde máme kruh s bodkou vo vnútri, alebo v akomkoľvek inom astrologickom symboli. Takže kruh predstavuje ducha. Duch je vedomie, božský princíp, jednota, celistvosť a nesmrteľná duša. To je dôvod, prečo v každom astrologickom symboli nachádzame kruh. Predstavuje ducha, predstavuje vedomie. Je to univerzálny symbol, ktorý reprezentuje večnosť, nekonečnosť a pôvodnú čistú formu existencie. V astrologických symboloch je to zvyčajne hlava alebo centrum symbolu, niečo, čo vedie a usmerňuje zvyšok. Takže teraz vidíme, že tiež Mars a Venuša obe majú kruhy, avšak Mars, mužský princíp, má kruh so šípom smerujúcim doprava a nahor. Tento význam, šíp, akcia, pohyb smerom von, expanzia, boj, penetrácia, sila, smerovanie energie navonok. Súvisí to tiež s polohou planéty Mars, keďže tiež Mars a Venuša sú dve planéty, ktoré sú najbližšie ku Zemi a Mars je najbližšie ku Zemi, ale z vonkajšej strany, zo strany od Slnka, čo znamená, že on ide von do vesmíru. Mars ako archetyp, teda mužský princíp alebo yang, ukazuje ducha, ktorý sa projektuje do vonkajšieho sveta. Aktívne, priamo, niekedy agresívne. Je to duch, ktorý chce konať. Na rozdiel od toho Venuša je tiež najbližšia planéta ku Zemi, avšak z vnútorného kruhu je bližšie ku Slnku. A je to tiež planéta, ktorá je najbližšie k Zemi od všetkých planét. Tento kruh má kríž pod ním. Kríž symbolizuje hmotu, telo, fyzickú realitu, tiež inkarnáciu, ale takisto symbolizuje určité zakoreňovanie. Kríž tu neznamená len hmotu, ale aj zakorenenie ženskej energie, schopnosť spájať dušu s telom, mať radosť z tela, vnímať krásu, lásku, cyklickosť a život v jeho plnosti. Venuša tiež pripomína zrkadielko, to zrkadielko, ktoré si berieme a pozeráme sa do neho, aby sme zistili, čo je na nás krásne. V prípade Venuše je to duch, ktorý prijíma, harmonizuje, vytvára spojenie. Za každým astrologickým symbolom sa skrýva hlboká pravda o našej duši, aj za jednoduchým kruhom.